Bežecké tenisky by mali byť najdôležitejšou súčasťou vášho outfitu. Preto aj outfitu, lebo naozaj farebná verzia už existuje od výmyslu sveta, čiže teniskami doľaďujeme oblečenie alebo oblečením doľaďujeme tenisky. Tenisky by však mali byť funkčné, preto som povedal bežecké tenisky, lebo sa stáva, že ľudia behajú v čomkoľvek. Nevieme, že či nás to bude baviť, nevieme, ako dlho pri tom zotrváme, preto si povieme, že je zbytočná investícia do tenisiek, do dobrých tenisiek. Čiže vyťahneme niečo zo skrine a bežíme. Z osobných skúseností musím povedať, že na 90% vás to baviť nebude. V tých teniskách, ktoré ste vyťahli len zo skrine. Pokiaľ ste si ich samozrejme nekúpili pred týždňom alebo dvoma, že ste sa odhodlávali. Teniska je veľmi dôležitá aj na vaše cítenie. Tenisky majú za úlohu absorbovať nárazy. Spríjemniť vám ten beh. Ochrániť vašu nohu a samozrejme aj celé telo, lebo tým, že teniska pohľadzuje nárazy, tak kĺby trpia menej, chrbtica trpí menej a vy si viac užívate ten beh. Pri výbere správnej tenisky by ste mali dávať pozor na niekoľko vecí. Na akú vzdialenosť ich budete používať, koľkokrát do týždňa v tom budete behať, aké povrchy a samozrejme potom aj tie cenové relácie sa zohľadňujú. Dôležitá vec pri teniske je jej tlmivá schopnosť. Čím bežím pomalšie alebo dlhšie vzdialenosti, tým by podrážka mala byť trošku širšia. Širšia, vyššia. Možno také zaujímavé slovičko pre niektorých, drop. Ako náhle ho budete počuť? Je to rozdiel medzi petou a špičkou. Udáva to sklon tenisky. Sklon tenisky sa navrhuje preto, aby vám to pomohlo. Pomohlo v posúvaní sa vpred. Tenisky sú navrhnuté tak, aby každý jeden krok nasledoval potom ďalšom. Čiže tá teniska vás musí prinútiť bežať dopredu a ísť stále dopredu. Samozrejme v kombinácii s ideálnym bežeckým štýlom, čiže nedá sa to ovplyvniť iba teniskami. Veľmi dôležitá časť tenisky je samotný zvršok. Vrchná časť materiálu je veľmi dôležitá na vaše vnímanie, na váš pocit, na váš komfort. Čím je to príjemnejšie, čím vám to viac obopí na nohu, čím vám to lepšie sadne na tú nohu, o to príjemnejšie sa pri tom behu budete cítiť. Existujú elastické zvršky takmer ako ponožky, že keď si tú tenisku obujete, tak ani to necítite. Tá teniska sa naozaj stáva súčasťou vašej nohy. V neposlednom rade treba dávať pozor na vonkajšiu časť tenisky, na podrážku. Tá vám môže pomôcť v tom, že sa nebudete šmýkať napríklad pri behu. Sú rôzne tvrdené gumené zmesy, ktoré aj na mokrom povrchu držia rovnako ako na suchom. A to je veľmi dôležité, lebo budete behať v rôznych ročných obdobiach, v rôznych poveternostných podmienkach, či bude pršať alebo bude sucho, stále sa môžete na tú tenisku spoľahnúť. Čo sa týka šnúrok, problém väčšiny bežcov. Mám pocit, že tá teniska musí držať, tak silno zaťahnem tenisky. Zaťahnem šnúrky. Šnúrky pri behaní by mali iba dotvárať tvar tenisky na nohe. Mali by iba obopinové chodidlo. Tým, že bežíte, telo sa prekrvuje, takisto noha sa prekrvuje. Pri tom behaní noha opuchne, trošku zväčší svoj objem, aby keď veľmi zaťahnete tie šnúrky, tak si spôsobíte zranenie, nepríjemnú bolesť. Čiže pozor na zaťahovanie šnúrok. Taká rada odo mňa, tenisky bežecké sa vždy zavezujú na dva uzlíky. Prečo na dva uzlíky? Lebo akonáhle sa vám tenisky rozviažú, tak musíte zastať, kazí vám to priemerné tempo a všetci sledujú samozrejme, ako beháte, lebo bežecké aplikácie sú veľmi dôležité a porovnávanie sa. Takže pozor na šnúrky, vždy zavezovať na dva uzlíky. Koľko behám, ako behám a v čom behám, je veľmi dôležité na to, aby som si vybral správnu tenisku. Čiže tenisky pre začiatočníkov, povedzme, že stačia jedny, v ktorých budem absolvovať 3-krát do týždňa nejaký tréning, mali by to byť tenisky, ktoré trošku viac tlmia, vyslovene kvôli tomu, aby som chránil to svoje telo, kým si zvykne na tú záťaž. Ako náhle zvyšujem rýchlosť, alebo zvyšujem aj počet kilometrov, ktoré absorbujem, musím prispôsobovať tomu aj tenisky. Čiže so zvyšujúcim sa počtom kilometrov by sa mal zvyšovať počet párov tenisiek, ktoré mám doma. Lebo už tie tréningy budú variabilnejšie, čiže na bežeckú dráhu alebo na rýchlejší tréning si dám rýchlejšie tenisky s menším tlmením, s nižšou podrážkou. Zas na ten tréning pomalší, dlhší, možno ten dlhý víkendový beh si dám tenisky, ktoré naozaj tlmia. Tenisky objemové by mali mať takú vlastnosť, že čím dlhšie ich máte na nohách, tým sú vám pohodlnejšie. Z pravidla po 30 minútach každý bežec akejkoľvek výkonnostnej kategórie sadá do behu.
To znamená, že ten zadok padne trošku nižšie, zaťažujete viac zadné stehenné svaly a dopadáte na petu. Presne v tomto prípade tá teniska musí absolvovať tie nárazy. Odporúčaný počet tenisiek sú minimálne 2 páry. Už len kvôli tomu, že keď trénujete pravidelne, tak samotná únava materiálu je veľmi, veľmi vplýva na životnosť tenisky. Čiže ak niekto už bude behať skoro každý deň, tak minimálne 24 hodín trvá, kým sa tá samotná teniska zregeneruje. Samozrejme vplýva na tenisku aj počasie, čiže teplo, ten materiál sa rozstaví, v zime trošku stuhne. Čiže aj poveternostné podmienky, aj počet absolvovaných tréningov vplýva na životnosť tenisky. Keď behate, už v podstate aj preteky, prípadne nejaké voľné behy, vždy treba zvoliť správny typ obuvy na danú vzdialenosť pri danom tempe. Čiže to je presne o tom, že keď už sa chystám na preteky, musím mať tenisky, v ktorých behám iba preteky alebo nejaký kratší, intenzívnejší tréning a musím to doplňať teniskami, ktoré sú objemové, ktoré trošku chránia to telo a v ktorých sa cítim komfortnejšie. Lebo tie rýchle tenisky nikdy nebudú také pohodlné ako tie objemové, lebo je tam menej toho materiálu, je to trošku tvrdšie. Čím tvrdšia teniska, tým rýchlejšia. Samozrejme, väčšinou je to limitované rýchlosťou bežca, ale teniska by vám mala pomôcť byť rýchlejšími.